to najlepšie nakoniec. Poprosil by som pani Ľudmilu Vrbickú, keby prišla ku nám, ktorá je zakladateľkou a riaditeľkou Ukrajinsko-slovenskej iniciatívy a stojí aj za Ukrajinským inštitútom. Mnohí z nás, ktorí sme doteraz hovorili, sa výzvou, ktorú tento konflikt priniesol, zaoberajú rok a pol plus minus, 560 dní od začiatku vojny. Pani Vrbická a Alona Kurotová sú dve osoby v tejto miestnosti, už nie v miestnosti, ktoré sa Ukrajinou a pomocou tejto krajiny zaoberajú od vypuknutia skutočnej vojny od roku 2014, možno už aj predtým pani Vrbická nám povie k tomu viacej. Takže myslím si, že jeden z najkompetentnejších ľudí nám teraz povie niečo v tejto téme. Páči sa pani Vrbická. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za takúto prezentáciu. Neviem, či si ju zaslúžim, ale snažím sa o to. Ďakujem všetkým prítomným organizáciám, s ktorými spolupracujeme a spolupracujeme so všetkými, dokonca už aj s budíkmi. Neviem, koho by som povedala, že nepoznáme, alebo nenadviazali sme spoluprácu a už dlhú dobu. S katolíckou charitou spolupracujeme od 14. roku, pán Takáč, neviem, teraz vás nevidím. Áno, pardon, áno. Takže teší ma, že nás je teraz veľa. V 2011 roku nás na Slovensku bolo, teraz mám na mysli Ukrajincov, nakoľko som ukrajinského pôvodu, občianka Slovenska, od roku 89 som na Slovensku. Bolo nás skutočne málo. Tak málo, že vlastne nebola možnosť sa spájať a tvoriť nejaké organizácie. A samozrejme, že súviselo to nielen s tým, že sa tieto dve susedné krajiny nepoznajú, stále je to terra incognita, pomaly aj to dnes. Ale taktiež slovenská legislatíva napríklad neumožňovala voľný pohyb a prácu pre ukrajinských občanov, napríklad na rozdiel od Poľska. Ale to sú témy, do ktorých by som nechcela teraz zachádzať, okrem toho rozumiem, že málo času mám aj ja. Práve preto nemám ani so sebou našu veľkú prezentáciu, ktorá by bola veľmi dlhá a pestrofarebná, tak sa budem snažiť krátko, stručne. V 2013 roku sme pochopili, že musíme podporiť Ukrajinu v jej najťažšom historickom období, v období zmeny, skutočnej zmeny do budovania demokratického štátu. A počas Euromajdanu, ako v celom svete a v Európskej únii, Ukrajinci sa schádzali na hlavných námestiach pri ukrajinských veľvyslanectvách a snažili sa nielen o Euromajdan aj v európskych krajinách, v EÚ, ale aj o tvorenie, založenie organizácií, ktorí skutočne by mohli v širšom meritku pomáhať a podporovať Ukrajinu. Žiaľ, vtedy sme vznikli iba my, ale postupne už v priebehu roku pribudli ďalšie dve organizácie a na rozdiel od dneška, čo ma veľmi teší, teraz na Slovensku je podľa oficiálnych a neoficiálnych štatistických údajov zhruba 350 000 Ukrajincov. O registrovaných odídencoch je to niečo menšie číslo, ale v skutočnosti cez ukrajinské hranice slovensko-ukrajinské prešlo vyše 1,5 milióna ukrajinských občanov. Tie začiatky, keď sme zakladali Ukrajinsko-slovenskú iniciatívu, skutočne boli veľmi zložité a ťažké. Novinári sa ma pýtali, že čo s tým vašim prevratom a kedy začnú Ukrajinci utekať sem na Slovensko, ale realita bola úplne opačná, pretože naopak ukrajinskí občania zo sveta prichádzali späť do Ukrajiny a podporovali revolúciu dôstojnosti a podporovali transformačné zmeny v Ukrajine. Žiaľ, ale tento proces bol prerušený práve agresiou Ruskej federácie, okupáciou Krymu a následne okupáciou východných oblastí Ukrajiny, čo vlastne aj nás, aj našu organizáciu, Ukrajinsko-slovenská iniciatíva, ktorá v tomto čase vznikla, sme sa museli z nášho zámeru podpory
transformačných procesov, eurointegračného procesu Ukrajiny, za podpory Slovenska, sdielaním skúseností Slovenska v eurointegračnom procese, sme sa museli sústrediť na výzvy z Ukrajiny. A to znamená hemostatika, lieky, taktické oblečenie, vojenské oblečenie, ochranné prostriedky, všetko, čo bolo potrebné a čo v tom čase ani nebolo v zoznamoch humanitárnych tovarov, na rozdiel od dneška, čo ma veľmi teší, pretože dnes aj platforma Kto pomôže Ukrajine, ktorou sme tiež spoluzakladateľmi s ďalšími 35 organizáciami, už môžeme a dodávali sme, aj dodávame naďalej aj tieto položky, aj tieto nutné veci aj pre armádu v Ukrajine a pre podporu civilného obyvateľstva. Skúsim ešte skrátiť. Takže vlastne vtedy aj tak na začiatku a počas horúcej fázy vojny sme samozrejme okrem pomoci podpory humanitárnej sme poskytovali aj nemateriálnu pomoc a taktiež samozrejme aj snažili sme sa vykonávať verejnú a kultúrnu diplomáciu práve predovšetkým preto, aby slovenská verejnosť vedela, čo je Ukrajina, čo sa deje v Ukrajine a na našich lekciách na vysokých a stredných školách, keď sme hovorili o Ukrajine a pýtala som sa, či vedia, kto je Ševčenko, tak mi hovorili, že to je futbalista. A kto je vlastne, čo vedia o Ukrajine, vedia že tam je Černobyl a bola takáto katastrofická aj ekologická kríza, ktorá pokračuje naďalej. Vlastne obmedzené vedomosti ako o historických udalostiach v Ukrajine, o tom, čo je Ukrajina a tak ďalej. My sme doviezli počas horúcej fázy vojny od 14. roku viac ako 400 detí zo zóny vojny na rehabilitácie a relaxácie. Taktiež samozrejme, že podielili sme sa na programe rehabilitácií a liečenia ranených obrancov Ukrajiny. Takýchto programov bolo viac, založených aj ministerstvom vnútra, aj ministerstvo obrany za podpory ministerstva zahraničných vecí, takže sme napomáhali a boli sme pri tom prítomní. Následne samozrejme, že sme sa veľmi snažili pracovať aj so študentami ukrajinskými, mali sme semináre z 24 oblastí Ukrajiny, 50 študentami, v ktorých sme pokračovali v týchto seminároch naďalej, pretože sme považovali, že budúcnosť je práve v rukách týchto mladých ľudí. Obávam sa, že časť z nich dnes možno, že už ani nie je, pretože práve títo mladí ľudia teraz sú vo veku tých, ktorí sú na tých predných. Stratili sme niektorých priateľov, veľmi dobrých priateľov, kolegov, s ktorými sme spolupracovali z mesta Mariupol, z mesta Kyjev, z mesta Charkiv. Keď začala táto totálna invázia, viacerí Ukrajinci hovoria, že my sme nečakali, na Slovensku tiež, že to sme nečakali, my sme čakali, my sme vedeli, že táto invázia sa udeje, dokonca aj občania Ukrajiny sa pripravovali na to. Nikto ale nečakal, že invázia bude natoľko barbarská a natoľko, že tá agresia bude širokoformátna s bombardovaním, ostreľovaním a ničením práve civilnej infraštruktúry, škôl, nemocníc, divadiel, železničných staníc a tak ďalej. Samozrejme, že hneď prvú chvíľu sme začali a nadviazali, obnovili spoluprácu s ukrajinskými organizáciami v Ukrajine, ale taktiež s organizáciami, s ktorými sme spolupracovali od toho 13. roku z Európskej únie, Spojených štátov a Kanády. Sieťovanie vedeme už dávno, spolupracujeme na viacerých projektoch, stretávame sa a obnovili sme túto spoluprácu a začali sme pôsobiť naďalej, presne tak, ako aj v 13. 14. roku.
Samozrejme, že je veľmi dôležitá prvá fáza pomoci a podpory Ukrajiny, predovšetkým o vzťahu k odidencom. A práve preto sme sa snažili zabezpečovať ukrajinským odidencom ubytovanie, okrem všeobecnej informačnej pomoci a psychologickej pomoci a tak ďalej, ale predovšetkým samozrejme ubytovanie a zabezpečenie takých bezpečných podmienok, kde sa cítia pokojne, útulne a kde vidia tú pomoc. Práve preto sme zriadili komunitné centrum v meste Šala v Bratislave, ktoré fungujú, dodnes sa fungovať budú, pretože považujeme za veľmi dôležité vytvárať a napomáhať ukrajinským odidencom práve v takýchto zariadeniach, ktorí zabezpečia základné potreby ukrajinských odidencov. To ale samozrejme nestačí. Integračné procesy, predovšetkým pre ukrajinských odidencov, pokračujú naďalej, ale tu by som chcela podotknúť, že je veľmi dôležité hovoriť o rôznych kategóriách ukrajinských odidencov. A samozrejme, že prístup, pomoc a podpora pre tieto rôzne kategórie musí byť špeciálne adresovaná, šita na mieru. A taktiež samozrejme nemali by sme zabúdať, čo vlastne budú témy ďalších panelov, ako problémy školstva, problémy zamestnania a samozrejme problémy v integračnom procese, ako aj kultúrneho prelínania a nadväzovania vzťahov, ukrajinsko-slovenských vzťahov medzi obyvateľstvom Slovenska, ale taktiež aj ukrajinskými občanmi, odidencami. Práve preto sme sa rozhodli, možno, že v tom nie úplne vhodnom čase, ale my si myslíme, že to je presne ten správny čas na zriadenie ďalšej občianskej organizácie Ukrajinského inštitútu na Slovensku, ktorý sa venuje práve kultúrnej diplomácii a cestou kultúrnej diplomácie hovorí Slovensku, čo je Ukrajina, kto sú Ukrajinci a čo sa uskutočňuje, čo sa deje v Ukrajine, o genocíde, o terorizme susedného štátu, o tom, že Ukrajinci sa chcú vrátiť domov a že spolu s Ukrajincami Slováci majú rovnaký európsky kultúrny kód. My sme skutoční bratia, ktoré tento pojem a toto slovné spojenie teraz Ukrajinci veľmi neznášajú, nemajú rádi, pretože bratov mali dlhodobo stáročia a práve títo bratia teraz im zasadili nož do chrbta a dialo sa to skutočne veľmi dlho. Takže vojna začala v 14. roku, vojna, rúska vojna na území Ukrajiny, práve preto nemám rada, keď hovoria vojna na Ukrajine, alebo ukrajinská vojna. Prosím vás, vždy to zastavte a vysvetlite, že vojna nie je ukrajinská a nie je na území Ukrajiny, pretože bojuje Ukrajina. Ukrajina sa bráni a bráni sa od ruského agresora a je to ruská agresia a je to teroristický režim, ktorý ničí Ukrajinu a spôsobuje genocídu ukrajinského národa. Ja skončím na tomto a budem rada, keď budem môcť sa pripojiť aj na ďalších paneloch s tými dôležitými témami. Ďakujem.